Diaľky pôsobí priam nadpozemsky. Ako hrdé orlie hniezdo vybudované z kameňa, zvierajúce strmé, osamotené bralo. Ten, kto stojí na jeho úpetí a chce dovidieť na strechy, musí poriadne zakloniť hlavu. Najvyššia časť hradu sa nachádza 112 metrov nad hladinou rieky Oravy. Je to po stáročia dobre viditeľný, hmatateľný a hlavne trvalý dôkaz dôležitosti pradávnej jantárovej cesty, vedúcej od Baltu k Jadranu. Aj dnes hrad stráži cesty, hoci nie sú z jantáru, ale z asfaltu. Tak pred 30 rokmi som tu bol asi naposledy, tak som zvedavý, čo ma tam čaká. Teším sa. Bude to autentická atmosféra drsného stredovekého hradu? Krvavé legendy alebo dramatické pohľady na nádherné okolie? Čo zaujme fotografa Petra Župníka? Sú zachovalé. Tá Orava je taká, že asi môžeme to tak nejak vidieť, že asi jak to bolo. Tá architektúra je fantastická, no. To, musí to zapôsobiť na človeka. V podstate zrazu, jak nejak z tej zákruty to zrazu bolo vidieť. Tá majestátnosť, tá výška, nejaký zvláštny útvar v tej krajine, tak to je pre mňa taký, ako asi taký najväčší vizuál. Paráda táto hmla. To sa nám to otvára. Pekné, jak sa to prelína. Dialóg tvarov. Oravský hrad stavali postupne. A tak sa jeho najstaršie časti nachádzajú na brale najvyššie. Ako plynuli stáročia, pristavili k hornému hradu dnešný stredný hrad a napokon aj najmladší Dolný hrad. Kto teda začne stúpať po strmých svahoch, aby sa dostal nielen bližšie k nebu, ale hlavne k najvyššie položenému hradnému palácu, ocitá sa vlastne na ceste proti prúdu času. Čaká ho skoro 700 schodov histórie. Vojdite. Kaplnka svätého Michala Archaniela je dôkazom rušných náboženských dejín. Počas prestavby dolnej časti hradu ju dal ako evanjelickú modlitebňu postaviť jeden z mnohých majiteľov Juraj Turzo. Neskôr bola kaplnka barokizovaná a rekatolizovaná. V tomto období ju zasvetili svätému Michalovi Archanielovi. V kaplnke sa nachádzajú dve krypty. Okrem Turzovskej aj krypta rodu Henkelovcov. Na mieste drevených palisád vznikol murovaný hrad, ktorý sa prvý raz písomne spomína v roku 1267, keď ho kráľ Belo IV. Prevzal od Mika Balašu, výmenou za Žilinu, Varín a Sučany, a stal sa kráľovským majetkom. Oravský hrad je opradený mnohými legendami. Po týchto komnatách vraj každú noc s lampášom v ruke blúdi manželka Juraja Turzu, ktorá je spolu s ním pochovaná v hradnej kaplnke. Dodnes stráži a dozerá na hrad, tak ako to robila za svojho života počas manželovej častej neprítomnosti.
Oravský hrad často menil majiteľ. Patril mocnému rodu Turzovcov, bol však aj v rukách Matúša Čáka Trenčianského, kráľa Mateja Korvína, Jána Korvína či Petra Komorovského. Ten hrad vyzerá ako keby to niekto pripravil. Som sa vlastne, keď sme tam vošli poprvýkrát, tak ma napadlo hneď, že preboha, ale nech tu neurobia nové omietky, lebo to dáva takú patinu, vlastne tá stekajúca voda po tých stenách, že to je niečo neuveriteľné. Veľakrát sa mi stalo, že som videl niečo akože kvázi opravené a stratilo to dušu, hej, lebo vlastne oni to nejak tak zrazu, všetko to bolo také vynovené, pekné, čisté a nejak ušla z toho tá duša, ktorá tam bola, no. Je tu vraj 700 schodov, tak trošku spomalím, aby som sa porozhliadol. Na Oravskom hrade vládol čulý vojenský a spoločenský život. Hradu sa nejako nevyhli dejinné udalosti a jeho posádky museli často čeliť nepriateľským útokom. O jeho hradby sa rozbil útok husitských vojsk, no za sedliackých povstaní pod vedením Gašpara Piku v 17. storočí hrad padol do rúk vzbúrencov. Po potlačení povstania Pika zomrel na hrade nabodnutý na kôl a okolo neho viselo 25 richtárov vzbúreneckých oravských detí. To, čo nezničili plamene vojen, povstaní a nepokojov, dokončila iskra z komína, ktorá preskočila na Šindľovú strechu a zapálila ju. Hrad v roku 1800 vyhorel. Ten hrad má stále obrovský potenciál, ktorý podľa mňa vôbec nikto ešte nevyužil. Hej. Jako točia sa tu samozrejme rozprávky a tak ďalej, ale ten hrad má obrovský potenciál na to, že sa tu dá natočiť ešte niečo treba nejak oveľa temnejšie, ale je tam proste to naskladanie tých stáročí na seba. Hej, mňa to fascinuje vždy, keď sa dostanem do takého priestoru, tak ako sa na to tak ako pozerám a hovorím si, tak toto najprv postavili, potom pristávali toto, potom tu ma možno trošku niečo zbúrali, potom zase dostávali toto a nejaký ten zlepenec toho lastovičieho hniezda, ktoré sa tvorí nejak tými stáročiami. No a Oravský hrad mal vlastne šťastie, že sa zachoval takto, aký je. A zdravím pana Drákulu, ten už tu natáčal v 22. roku Symfóniu hrôzy. Bolo tu natočených veľa filmov, lebo hrad Orava je fotogenický. Tak teda tých 700 schodov za tento výhľad stálo. Orava. Orlie hniezdo na vysokej skale nad riekou Oravou. Hrad, ktorý prežil svoju vlastnú smrť a je symbolom Oravy i našej bohatej a pohnutej histórie. Dnes patrí k najnavštevovanejším hradom na Slovensku. Určite nie bezdôvodne. Tak stálo to za to dneska sa tu poprechádzať a všetkých pozývam na prechádzku po Oravskom hrade.